Dámy a páni, zase tu čierna obrazovka, pretože zase budeme hovoriť nejakú, niečo, čo nepotrebuje obraz, respektíve sa dá povedať. A dneska tu je konkrétne zostrih toho, čo som urobil na YouTube posledné videjka. Čaute, tu fiko intro prebehlo, nedá sa povedať, že to intro, lebo kamera mi hovorila, že to sa musí robiť vo Photoshope to intro. No a čo, pane Bože, ja som musel mať originálne. No tak čo to originálne? Jak som povedala, dneska to bude nie zostrih, zase som to vám povedala, že to bude vravie, čo sme urobili za ten mesiac, dá sa povedať, čo sme všetko natočili. Dúfam, že sa to bude páčiť a čo som to chcel? A už idú komentáre, takže kľudne píše komentáre, už som to pekne zapol, už to ide všetko, písať nejaké nápady. No tak ideme na to. Dobre, takže natočili kovové autíčka, to boli dvakrát. A pravda, že 4 videá boli, ak sa nám jedna autíčka, dva druhého som mal striací program, potom tu mali tie platne a jeden bonus, to bolo to auto legové veľké. A tu stavali Lego Technik, potom sme tu stavali Lego tú banku, to je určite pekné, to si určite kúpte. Neviem, že sa chcel navádzať, ale je to dobré. Je to dobré, dámy a páni. Fúha, čo sme tam ešte také mali? Mali sme tam top 3 knihy, na ktoré sme zabudli, to sme očakávali dosť dlho, keď som robil ďalšiu sériu top 3 knihy, čas 2. To trvalo, koľko mi to trvalo? Týždeň, keď som robil druhú časť. Každé video som sloval, už to bude. Bolo to? Houby. No takže, čo sme tam ešte mali? Autička, top 3 autička, dúfam, že to páčilo, tie autička boli skvelé. Fúha, proste pamätám, prepáčte mi ľudia, ale dosť veľa som to natočila na nové intro ja opisujem. Keď si to nevidel, určite si to choď pozrieť, čekni na moje. Tak, keď sa chceš čeknúť, nevieš čo nájsť, tak nezabudni dať odber. A pokiaľ sa ten odber nemáš, tak to okamžite chod napraviť, ak bude zlý. No, a like nezabudni dať. Lajky. No, tak keď máme 5 odoberateľov, tak dajme 5 lajkov. To bude stačí, vieš, 5 odoberateľov, 5 lajkov, to je skvelé. Stačí a poďme teda k tým veciam, čo sme točili. Lego. Ja kreslím to logo YouTube, čo sme točili. Je to padlo dvakrát dobre. To sme ešte točili. Bravo Stars sme točili. Teraz sú dve časti sú vyšli. Bravo Stars, to si určite čekni takisto, cez odber, si nezabudni zakliknúť. A pokiaľ ti nejde zakliknúť odber, tak si YouTube vytvor účet, vieš? Chápem ma nie, lebo cez odber musíš dať najprv, že chceš dať odber alebo like, tak ti vyhodí takú tabulku, aspoň mne to tak vyhodilo, že sa prihlásiť. A viem, že odbočujem z témy, ale prečo nie? Že tam si vytvoríš účet, namakáš meno, dátum narodenia a e-mailovú adresu, blablabla, keci, chápete? A potom máte účet a môžete aj vytočiť na YouTube, pravda, že ak chcete, pravda, že nie, že mám vytvoriť účet, má 3 roky, idem točiť na YouTube, ako inak. No, takže takto. A vráťme sa k téme. Čo sme mali? Sakryš. To nepamätám presne. Mali sme ABCčka, to si pamätám, ale sorry, ale tam nebol názov, prepáčte mi to ľudia. Ja som taký zažitý, že vrátil som sa do školy, ideme to natočiť. Čo? Zabudol som to dať meno, ako inak, ten názov, tak. Popisy videa nie sú, lebo čo mám do popisy videa? Ale na druhé video, to sa neoplatí. Radšej neodber, ale sa cez odber. Nezabudni zakliknúť zvonček a tak poďme sa vrátiť konečne k tej téme. Áno, že moje prvé videjko sme mali, to som tiež neoznačil meno, to som ešte nevedel robiť tak dobre. Poďme mať, ako som sa dostal na natáčanie. To si pozri, môžete toto vysvetľovať, iné videjko. No, už aj neviem, čo tam také bolo. Ak si niečo zabudol a máš odber, tak to čekni určite a napíš do komentárov, čo som zabudol. A
určite to potom ešte poviem v druhom videu, že čo som zabudol. Takže napíš do komentárov dole a daj odber, daj like a čeknite videá cez odber. Dobre, s vami sa učí Fifikola. Čaute!